Ahojte všetci, vitajte späť. Dnes sa ponoríme do najväčšej záhady zo všetkých, do vesmíru. Viete, vesmír je ako nekonečné more hviezd, ktoré sa stále rozširuje. Ale zamysleli ste sa niekedy, kam vlastne rastie? To je otázka, pri ktorej sa mi vždy zatočí hlava. Je to neuveriteľné, ale každú sekundu sa vo vesmíre rodia nové a nové hviezdy. A zároveň iné, staršie, jednoducho zhasínajú. Je to ako dých nekonečná, neustály cyklus života a smrti v kozmickom meradle. Predstavte si, keby ste leteli rýchlosťou svetla. Za jednu jedinú sekundu by ste obleteli Zem 7-krát. A napriek tomu by ste sa nikdy, naozaj nikdy, nedostali na koniec vesmíru. Aké fascinujúce. Existujú miliardy a miliardy galaxií a v každej z nich sú miliardy hviezd. A pri každej z týchto hviezd môže byť planéta, ktorá je možno úplne ako tá naša. Naozaj sme sami? Vesmír má dokonca aj zvuk, ak by ste ho mohli počuť.